Á, pán major. Ja sa ospravedlňujem, to s tým šálekom, naozaj sa to vymklo spod kontroly. Ak sú s tým nejaké problémy, tak... To je v poriadku. Už je po kríze, zmierili sa. Naozaj? On jej kúpil jachtu a ona ho zase ľúbi. On ju vraj zase volá Kiki. A ona jeho volá Miláčik. Je to praktická, rozumná žena. Klobúk dole. Chvála Bohu, takže máme to z krku. S drobným háčikom, nadporúčik Kováč. Pán prezident. Sed. S akým háčikom? No, s takým háčikom, že keď sme sa v Bratislave lúčili, tak som ti povedal, že sa moje dcere neozveš, inak zostaneš tu do života. A ja som sa neozýval. Pokoj. Ja sa na teba vôbec nehnevám. Á, tak to som rád. Akurát môj nastávajúci zať má s tým drobné problémy. Rozumiem. Ja by som si to s ním rád nejak tak... Zbytočne. On, Igor, v tom má totiž celkom jasno. Šálek si dal podmienku, že do okolia Bratislavy ani nepáchnete. Takže do odvolania zostávate v Krivom, Kováč. No, to je fór? No, počuješ tu niekoho smiať sa? Ale ja som naozaj nič zle neurobil. Veď my to vieme. Mimochodom, ako môže bankár dávať podmienky polícii? Veď vy ste štátna inštitúcia. No, mne žiadne podmienky nedal, to... Na mňa sa nedívaj. Nedal mi na výber. Takáto príležitosť sa naskytne v živote len vzácne. Aká príležitosť? Viete, potrebujem opraviť barák. Šálek je veľké zviera v jednej z najväčších bank. No, a ponúkol, že mi vybaví východnú hypotéku. Skrátka, to je životná príležitosť, ne? No, tak je to tak. To hádam. No, pozri sa na to z lepšej stránky, Šimon, dobre? Ostávaš tu ako veliteľ. No, a kde by si sa v Bratislave dostal tak vysoko? Držte sa. No. Maj sa. Ďakujem pekne.